Ahojte, som Sláva a rada by som vás pozvala na stretnutie so mnou, ktoré sa uskutoční v Košiciach v nedeľu 28.4. v Sobko Gallery na Hlavnej ulici, hneď pri dome svätej Alžbety. Posledných 7 rokov fungujem na roztrave, prevažne však len na ovoci. Za ten čas som si nielen zlepšila zdravotný stav, vyriešila problémy typu menštruačné bolesti, migrény, časté chrípky a podobne, no vynosila a porodila som 2 zdravé a šikovné dievčatá. Spoznala som tiež kopec iných zaujímavých ľudí, ktorí majú s RO, respektíve frutariánstvom výborné výsledky. Témy, ktoré moja životná cesta obsiahla a ktorým sa budem venovať, sú vegánstvo, roztrava, frutariánstvo, prechody na tieto typy stravovania, taktiež pôsty, meditácie, cvičenia, tehotenstva a pôrody, či roztrava a deti. Ak vás teda zaujíma netradičný prístup k životu, zdraviu a riešeniu zdravotných problémov, ste viac než vítaní. Nezabudnite svoju účasť potvrdiť mailom alebo SMS-kou, pretože kapacita je obmedzená. Teším sa na vás. Ahojte.